Ahojte, máme tu deň číslo 9, ktorý som začal vážením. Keďže som začal brať kreatín, tak váha išla trošku hore, ale miery idú super. Potom nasledovali samozrejme súkromky, 3 bitka pred tvrdým tréningom, kde sme robili rôznu prácu na lapách, nejakú defenzívu, nejaké reakcie, všeličo možné. A snažím sa sústrediť na zlepšenie v podstate všetkého a nejakým spôsobom to pomaličky ide, tak uvidíme, čo priniesie čas. Potom som si spravil zase fajnový obedík, klasika, a nasledovala robota pri fajnovej hudbičke. Počom ma čakali ešte nejaké súkromky, medzi ktoré som striedal rôznu robotu na viacerých projektoch, ako samozrejme projekty školy pohybu, ako je objem robiť dojem a iných. A to je z dnešku všetko.